Je pekné, ak sa vie žena obrieť elegantne a tým počiarknúť svoju ženskosť. Môj manžel to nevie, ale som nakupná maniačka. Ja som čakala, že tu teda objavíme nejaký luxusný kúsok kabelky. Myslím si, že je potreba ukázať, že i maminky umí byť sexy. Veronika mi teda nepríde, že má taký veľký cit pre tú módu a myslím, že nie je naša konkurencia. Ochrancovia zvierat sa nemusia báť, nie je to práva kožušina. Nákupné maniačky. Dnes o 16:30 na Jojke.